Partizánske oddiely a brigády. Partizánske oddiely fungujú už po celom Slovensku. Našli sme ľudí, ktorí chcú pomáhať ľuďom, ktorí to potrebujú. A preto, keďže tento projekt je úspešný, chceme spraviť ďalší. Ďalší s názvom NIS. Národná informačná služba. Na Slovensku máme inštitúciu s názvom SIS. Je to Slovenská informačná služba, ktorá slúži najmä na ochranu politikov a najmä na ochranu slovenského štátu, že pri získavaní informácií vedia vyhodnotiť, či nám hrozí nejaká hrozba alebo nie. Ale tá slúži väčšinou politikom. Preto spúšťame nový projekt, ako som povedal, NIS. Národná informačná služba. Kto máte záujem sa prihlásiť do NIS, Národnej informačnej služby, píšte na e-mail bratzabrata@bratzabrata.sk. A čo sa bude diať? Budú sa zbierať informácie na všetkých ľudí, ktorí poškodzujú Slovensko. Títo ľudia budú mať za úlohu zbierať čo najviac informácií, všetkých klamstiev a všetko na ľudí, ktorí chcú zničiť našu krajinu. Prekrútiť históriu, zničiť kultúru, tradície, ale zničiť obyčajných ľudí, ktorí niečo robia pre túto krajinu. Na toto to má slúžiť. Nebudeme žiadnou konkurenciou SIS, ale chceme ľuďom otvoriť oči. Preto zriaďujeme aj štúdio, ktoré bude vlastne zverejňovať tieto informácie a budú do neho pozývaní ľudia, ktorí budú dotknutí týmito informáciami a buď tie informácie vyvrátia, alebo potvrdia. Takže, kto máte záujem získávať pre národ slovenský, nielen pre rodinu Brat za brata, ale pre slovenský národ informácie týchto telies na tieto telesá, budeme veľmi radi, že sa pripojíte do našej novej akcie s názvom NIS, Národná informačná služba, a priložíte ruku k dielu. Pre tých, ktorí zase budú písať, mám jednu informáciu. NIS už funguje asi 4 mesiace, ale teraz verejne zverejňujeme a ponúkame ľuďom, aby mohli priložiť ruku k dielu a zbierať informácie na všetkých tých, ktorí chcú zničiť našu krajinu. Krásny deň, pekný víkend a pre telesá veľa zdaru.